Ahoj, ja som Fokus a vítam vás u nového videa. Dneska tu máme recenziu na film Rýchlo a zbesilo 10. Pohodlne sa usadte a video práve začína. Kam ešte môže zájsť séria, kde hrdinovia ťahajú trezor po moste, preskakujú mrakodrapy a jazdia pred ponorkou? Či sa nechajú vystreliť do vesmíru? Universal a Vin Diesel sa nechcú zdať legendy a tak si povedali, že je na čase skončiť. Grandiózne finále sa rozhodli spraviť na dve pokračovania. Pár rokov s Dominikom Toretom a s jeho familiou nám ostáva. Vzorec série, že každé nové pokračovanie nám prináša nového záporaka. Neskôr sa môže stať kamošom či dokonca súčasťou rodiny. V prologu si mrkneme jednu z najviac dramatickejších akcií a konkrétne tá, ktorá sa nachádzala v Riu s trezorom. Tvorcovia do nej vložili nový uhol pohľadu. Dominik a Brian ukradli peniaze nielen mocnému zločincovi, ale trpí aj jeho syn Dante. A ten si o 10 rokov povie, že svoje pocity prenesie na doma a familiu. Nestačí len zomrieť, treba dlho trpieť. Toto je moto celého filmu. Kaskaderské kúsky pretekárov môžu mať nenápadné konsekvencie a zo všetkého rambajzu, naháňačiek či akcií mohli vznikať obete, ktoré práve domovi a jeho bande renegátov moc nesedia. A netreba dlho zakrývať fakt, že Dante v podaní Jasona Momoa je najlepší príspevok do série. Borec známy z Aquamena hrá záporáka, ktorý je úplne vyšinutý. Priam sa snaží napodobniť Jokera. Je tu snaha o napodobnenie šialenca z Gothamu. Zabáva sa s čerstvými volami, tancuje po strechách Ríma a vyhliadkach, odkiaľ realizuje svoje plány. No neváha ani priamo skočiť do akcie. Po tvrďakoch typu The Rock alebo Jason Statham je to dobrá zmena a zároveň film dostáva úplne iný charakter. V dejovej linii sa akurát deje toľko, aby bola partia delená na viaceré skupiny a každá mohla bojovať o záchranu. Do popredia sa tlačí otcovstvo doma a zároveň prináša veľkú zraniteľnosť. Jeho malý syn sa stáva cennou trofejou v očiach zlodeja. Po úvodnej grilovačke sa čas partie poberie do Ríma, kde mal Roman cit na zaručenú misiu. Lenže tá sa zvrhne a do Itálie upáluje dom a lety. Cinček ostáva doma s Míou a stane sa ľahkým cieľom. V meste siedmých kopcov sa udeje veľa vecí a na scénu prichádza spomínaný Dante a tam začína spomínané utrpenie, keď každý musí voliť iný unikový plán. Ako už viete, Rýchlo a zbesilo akcentuje otázku veľkej rodiny. Tá sa prejavuje v tom, že každý má mamu, otca a deti, ktorých treba buď chrániť, alebo sa na nich dá spoľahnúť. Platí to len nie pre vstup Danteho, ale dokonca aj pre Isabel. Má to výhodu, občas príde pomoc vhod. Dve nové dámy, Isabel a Tess, sú zobrazené iba v menšej miere. A je lepšie, že scenaristi ich lepšie využijú v ďalšom dianí. Celkovo je tu postav pomerne veľa, čo značí, že priestor pre každého sa zmenšuje. A celý ensemble začína pripomínať Avengers na kolesách. Ako by si scenaristi povedali, že do vyvrcholenia vložia úplne všetky postavy a budú sa snažiť dať každému priestor. Miestami je to fajn, že sa aj Helen Mirren mihne, aj Charlize Theron opäť zabojuje a posilňuje to pocit, že všetko je so všetkým v univerz prepojené. Bohužiaľ v celom filme sú iba dve veľké sekvencie, a to konkrétne začiatok filmu a koniec filmu, kde vidíme tradičné absurdné naháňačky, tentokrát okorenené o gulajúcu sa bombu, či zjazd na priehrade. Pomedzi ne autori stlačili menšie sekvencie. Dokonca je tu pretek štyroch aut vedľa seba ako v začiatku sérii, akurát obohatený o fajn zradné elementy. Kolekcia všetkých akcií zaručí, že sa deje čosi akčné a prehluší typické dialógy, kde sú suché hlášky alebo odkrývanie ďalších krokov. Je zrejme, že Rýchlo a zbesilo 10 už nemá čo ponúknuť a nemá toľko prekvapení ako predošlé časti. Občas recyklujú a snažia sa napodobňovať podobné veci, ktoré už boli v predošlých častiach. Po formálnej stránke má stále divokú kameru a občas fajn triky. Dokonca čo je takou zaujímavosťou a zároveň je to už aj dosť otrepané, že do filmu pridávajú tie isté pesničky. A pretože je Rýchlo a zbesilo 10 súčasťou grand finále, môžete očakávať aj otvorený koniec, či dokonca barličky, ale to už je súčasťou seriálovosti, ktorá nás po vzore Avengers filmov čaká aj v tejto rýchlej a zbesilej zábave. Predpokladaný termín dátumu druhej časti bude v roku 2025, finál part 2. Čo si vy myslíte o tomto filme, napíšte mi dolu do komentára komentár, či ste na tento film boli v kine a aké máte z neho pocity, či sa vám táto séria páčila viacej ako staré časti. Mne osobne sa to moc nepáčilo, dosť som bol z tohto filmu sklamaný. Najviac sa mi páčila časť, kde hral Jason Statham a Rock, len o nich dvoch. Bohužiaľ títo dvaja herci dobre spolu nevychádzajú a tak sa rozhodli, že už moc spolu nebudú točiť filmy, pretože už aj podľa toho scenáru, ako sme mali možnosť vidieť, kde hrali len oni dvaja, Jason Statham a Rock, očividne majú medzi sebou pory a bohužiaľ už spolu nechcú spolupracovať. Čo som aspoň minimálne sa o tom ja dozvedel a informoval. Týmto by to bolo z mojej strany všetko. Ak sa ti toto video páčilo, tak ho nezabudni podporiť like.
lajkom. Pokiaľ si tu nový, určite sa nezabudni prihlásiť na odber, aby ti neuniklo žiadne podobné video. A ďakujem všetkým veľce pekne za pozornosť a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne a čaute. A ešte budem točiť samozrejme aj vyjadrenie, že čo sa vlastne stalo, prečo som mal ban. Aj súťaž budeme ešte vyhlasovať výhercu. Výhercu súťaže, pretože bohužiaľ som nemal prístup k ničomu. Bohužiaľ sa jednoducho nedalo nič robiť, takže aktuálne som musel čakať. Dokonca aj teraz ešte musím stále čakať, pretože mám dva bany na YouTube. Po dvoch mesiacoch, respektíve po 66 dňoch mi zmizne druhý ban, tak už to bude o niečo lepšie. Teraz si bohužiaľ musím dávať pozor, čo vydám, a bohužiaľ som musel aj niektoré svoje staré videá ešte schovať, aby som nedostal tretí ban, lebo keď dostanem tretí ban, tak idem papa.